Počúvajme slovo, ktoré nám dnes ponúka cirkev, najlepšia matka, ktorá vychováva naše duše a umožňuje im rast. Ježišovi rodičia chodievali každý rok do Jeruzalema na veľkonočné sviatky. Keď mal 12 rokov, tiež išli, ako bývalo na sviatky zvykom. A keď sa dni slávnosti skončili a oni sa vracali domov, zostal chlapec Ježiš v Jeruzaleme, čo jeho rodičia nezbadali. Nazdávali sa, že je v sprievode. Prešli deň cesty a hľadali ho medzi príbuznými a známymi, no nenašli. Vrátili sa teda do Jeruzalema a tam ho hľadali. Po troch dňoch ho našli v chráme. Sedel medzi učiteľmi, počúval ich a kládol im otázky. Všetci, čo ho počuli, žasli nad jeho rozumnosťou a odpovediami. Keď ho zazreli, strpli od údivu a matka mu povedala: Syn môj, čo si nám to urobil? Pozri, tvoj otec a ja sme ťa s bolesťou hľadali. On im odpovedal: Prečo ste ma hľadali? Nevedeli ste, že mám byť tam, kde ide o môjho otca? Ale oni nepochopili slovo, ktoré im hovoril. Potom sa s nimi vrátil do Nazareta a bol im poslušný. A jeho matka zachovávala všetky slová vo svojom srdci. A Ježiš sa vzmáhal v múdrosti, veku a v obľúbe u Boha i u ľudí. Ježiš povedal sestre Faustíne: Prišiel som plniť vôľu svojho otca. Bol som poslušný rodičom, poslušný katom, som poslušný kňazom. Svätá Faustína týmto slovám dobre rozumela, denníčku napísala: Chápem o Ježišu ducha poslušnosti aj to, v čom spočíva. Nezahŕňa len vykonanie niečoho, ale týka sa rozumu, vôle a úsudku. Dnes som počas svätej omše uzrela pri svojom kľačadle malého Ježiška. Mal asi rok a prosil ma, aby som ho vzala na ruky. Keď som ho vzala na ruky, pritúlil sa k môjmu srdcu a povedal mi: Dobre mi je pri tvojom srdci. Aj keď si taký malý, predsa viem, že si Boh. Prečo si berieš podobu takého maličkého, aby si prebýval so mnou? Lebo ťa chcem naučiť duchovnému detstvu. Chcem, aby si bola veľmi maličká, lebo keď si maličká, nosím ťa pri svojom srdci tak, ako ty v tejto chvíli držíš pri svojom srdci mňa. V tej chvíli som zostala sama, ale nikto nepochopí city mojej duše. Celá som bola ponorená do Boha, ako špongia hodená do mora. Ježiš povedal svätej Faustíne: Dobre mi je pri tvojom srdci. Snažím sa, aby bolo Ježišovi v mojom srdci dobre. Budem prosiť Ducha Svätého o milosť plniť Otcovu vôľu podľa Ježišovho vzoru.
záverečná modlitba. Zvelebujem ťa, môj milosrdný Ježišu, ktorý si sa z lásky ku mne narodil ako dieťa, aby si bol Boh s nami a naučil ma pravdivému duchovnému detstvu. Túžiš, aby som bol veľmi malý, lebo keď som malý, nosíš ma blízko pri svojom srdci. Ďakujem ti za tvoju túžbu žiť vo mne, učiť ma a viesť. Ježišu, chcem ti dovoliť, aby si ma viedol v živote tak, ako teba viedol nebeský Otec. Mária, nauč ma nasledovať Ježiša, hľadať ho, keď stratím smer a nachádzať ho v hlbinách svojho srdca, kde je vždy prítomný. Svätý Jozef, sprevádzaj ma na mojej ceste, nauč ma skutočne milovať a plniť Božiu vôľu. Ježiš, Mária, Jozef, milujem vás a pozývam vás do svojho srdca a každodenného života, aby môj život bol oslavou Božieho milosrdenstva. Amen.